Katarína z rodu Stiborovcov sa vrátila na Beckovský hrad. Hľadáme jej tri kľúče, aby sme oslobodili jej panstvo. Úvodný deň sezóny na Beckovskom hrade bol krstený daždivým predpoludním, ale ani počasie neodradilo návštevníkov od prehliadky hradu v slávnostný deň. 6. apríla sa tu diali dokonca dve spolusúvisiace udalosti. Na programe bolo otvorenie sezóny a predstavenie dvoch zberateľských eurobankoviek s nulovou nominálnou hodnotou. Dnes otvárame oficiálne vlastne sezónu na hrade. Je to taká slávnostná udalosť, pretože snažili sme sa pre ľudí pripraviť celosezónny program pod názvom Spoločným História, ktorá nás spája. Čiže tento program bude v spoločnosti Čachtic, Beckova a Plaveckého Podhradia, ale dnešný program je aj v duchu témy, ktorá sa viaže na stredovek, to znamená tri kľúče pre Katarínu. Viete čo, bol to taký spoločný nápad Beckov Čachtice, lebo sme sa rozhodli, že treba tú históriu nejakým spôsobom to spojiť, nie sme ďaleko od seba tie hrady a hľadali sme nejakú tému, ktorou by sme to mohli chytiť. No a do toho nám teda padlo aj to Plavecké Podhradie a tá legenda o krásnej Kataríne. Takže sme to celé postupne vytvorili a vymysleli, ako na to, aby to bolo pútavé pre ľudí, aby to malo aj nejaký zmysel, že nám vlastne tí návštevníci a turisti budú kolovať po tých hradoch vyslovene, že sa táto sezónu prestriedajú. Máme teda naozaj čo ponúknuť návštevníkom a chcel by som, aby sme sa nejakým spôsobom aj predali a vlastne získali možno týmto spôsobom nejaké finančné prostriedky na to, aby sme od návštevníkov, ktorí k nám prídu, vlastne získali nejakú pomoc na to, aby sme mohli pokračovať, povedzme, ja neviem, s budovaním hradu alebo v oprave hradu, budovaním potom nášho múzea, ktoré tiež robíme v spolupráci, povedzme, s Bratislavským samosprávnym krajom našej obci. Na každej pokladni hradu môžete získať listinu, na ktorú sa budú cez pečiatky tlačiť rôznofarebné kľúče. Po vyzbieraní troch kľúčov sa listina pošle na uvedenú adresu a 21.9. po ukončení akcie sa z listín vyberú šťastní výhercovia zaujímavých cien. Trenčanský kraj je nazývaný krajom hradov, zámkov a legend a potvrdzujú to aj čísla návštevnosti, kde teda za minulý rok bola návštevnosť napríklad na hrade Beckov viac ako 74 000 návštevníkov, na hrade Čachtice viac ako 60 000 návštevníkov. Som veľmi rád, že takýto projekt vznikol a verím tomu, že začína nová etapa spolupráce nielen medzi krajmi Trenčanským a Bratislavským, ale aj teda nová spolupráca medzi týmito tromi hradmi. Milovníci histórie, turistiky, čileniuci, indície sme vám poskytli, takže rýchlo po listiny a poďte hľadať tri kľúče. Svojou zábavnou aktivitou si zlepšíte zdravie, dozviete sa niečo nové, podporíte domáci cestovný ruch a ešte vyhráte skvelé ceny. Radovan Masár, Televízia Pohoda.